Toto video vás prevedie podporou, ktorá je k dispozícii pre rodiny od tehotenstva cez prvé 2 roky života vášho dieťatka, uisťujúc sa, že majú najlepší štart do života. Počas tehotenstva sa môžete zaregistrovať vo Family Hub a získať tak bezplatnú podporu pre štart do života. Môžete tiež očakávať pravidelné zdravotné prehliadky s pôrodnou asistentkou v miestnom Family Hub alebo v ordinácii všeobecného lekára alebo v zdravotníckom stredisku a ultrazvuk snímky slúžiace na pozorovanie rastu vášho dieťatka. Po narodení sa odborný zdravotnícky personál uistí, že dieťatko je v poriadku, zahŕňajúc okamžité sluchové testy a návštevy pôrodnej asistentky priamo u vás doma za účelom zdravotného skríningu. Obdržíte osobný zdravotný záznam dieťaťa, známy ako červená knižka, pre zaznamenávanie pokroku vášho dieťatka, takže ju bezpečne uschovajte a noste so sebou na všetky stretnutia. Po narodení vášho dieťatka ho zaregistrujte u všeobecného lekára. Takisto bude potrebná registrácia narodenia na matrike do 42 dní od narodenia, aby ste tak mohli požiadať o prídavok na dieťa. Opatrovateľka vás navštívi doma, keď bude vek dieťatka v rozmedzi 10 až 14 dní, aby vám poskytla poradenstvo a skontrolovala vývoj dieťatka. Potom budete mať pravidelné kontroly v rôznych obdobiach vývoja dieťatka až do veku 5 rokov. Nezabudnite si rezervovať návštevy kliniky alebo vyhľadať poradenstvo prostredníctvom Chat Health. Očkovania proti osýpkam, príušniciam a ružienke sú nevyhnutné pre ochranu vášho dieťatka proti ochoreniam. Vo veku 2 až 2,5 roka sa skontroluje vývoj batoľaťa a jeho reč. Family Hubs ponúkajú priateľské prostredie pre aktivity, poradenstvo a stretávanie sa s ostatnými rodinami. Všetko bezplatne. Ako súčasť ponuky Štart do života, Family Hubs poskytujú stretnutia týkajúce sa prípravy na rodičovstvo, krmenia dojčaťa zahŕňajúc skupiny dojčiacich matiek, duševné zdravie a rodinné aktivity. Pre ďalšiu podporu sú takisto dostupné aj online zdroje. Neporiadok, stres a trochu chaosu sú v poriadku a celkom bežné. Odvádzate výbornú prácu ako nový rodič. Náš program Štart do života je tu pre vás, aby vás podporil. Viac informácií získate online alebo navštívte Family Hub. Niektoré rodiny sú oprávnené poberať finančnú pomoc na kúpu zdravých potravín, mlieka a multivitamínov cez schému NHS Healthy Start. Ak sa vraciate do práce a potrebujete starostlivosť o dieťa, kontaktujte informačnú službu pre rodiny pre informácie týkajúce sa financií a poradenstva. Nezabudnite, že Family Hub je tu, aby vám pomohol. Pre viac informácií zavolajte alebo sa obráťte priamo na nás.